Tak, táto prednáška, respektíve prezentácia sa nazýva Quo Vadis Ubuntu Community a je to v podstate taký môj malý call to arms alebo call to action pre našu lokálnu československú Ubuntu komunitu. Pár slov o mne. Som interný doktorát na katedre informatike UKF v Nitre a tiež IT konzultant na voľnej nohe. A ak ma niekto poznáte, tak je to zrejme z nejakých in-person konferencií, prípadne z Telegram skupiny. Dnes už menej trochu z Ubuntu for na forum.ubuntu.cz. Okrem toho mám anglicky písaný technologický blog a rád cestujem za akýmkoľvek open source happeningom, či už sa jedná o FOSDEM v Bruseli alebo rôzne Ubuntu konferencie. A toto mi umožnilo spoznať množstvo zaujímavých ľudí a zažiť hromadu zážitkov, ktoré ma aj inšpirovali pre túto príležitosť, respektíve pre tento Call to Arms. Táto prednáška je určená prevažne mladým, aj keď nie vekovo, a hlavne nadšeným členom komunity. Rád by som predostal taký nejaký template alebo šablónu, s ktorou by sa snáď dala oživiť naša československá Ubuntu komunita, ktorá je taká trošku prispatá momentálne. Trošku ten náčiatok by som ešte povedal o svojej osobnej histórii. Málo kto mladší si pamätá ešte tie doby Ubuntu 7.10 až nejakých 11.04, kedy Ubuntu používalo GNOME 2. Ale ja si to pamätám, ako by to bolo včera. Keď som začal ja, tak sa písal rok 2007, čerstvo vyšlo vydanie 7.10 Gatsby Gibbon a od kamaráta na strednej som dostal oranžové CDčko s usmievavými ľuďmi všetkých farieb, ktoré trošku pripomínalo nejaké hypisácké bootleg, hudobné CDčko. Ale vraj to bolo super operačný systém, a čo sa mi celkom hodilo, pretože som si deň predtým odpálil inštaláciu Windows XP tým, že som sa pokúsil nainštalovať neoficiálny upgrade na Longhorn, respektíve na Vistu. Tak sa to v tej Vista sa tak volala Longhorn ešte počas bety. A čo sa týka prostredia, tak ako som už spomínal, bol tam GNOME 2 a pri štarte Ubuntu začínal taký pekný zvuk bootovací afrických bubnov, ktorý dofarboval príjemné zemité farby rozhrania a abstraktný obrázok pracovnej plochy. GNOME 2 bol strohý, bol prehľadný, ale mal veľa viacero takých menších múch. Pamätníci si zrejme pamätajú, ako rôzne tie aplety skákali hore dole a bol problém udržať to prostredie konzistentné naprieč rôznymi bootmi. Toto rozhranie je vyladené a naďalej prežíva v Ubuntu Mate, respektíve vo forku GNOME 2, ktoré sa nazýva Mate. Ale osobne si spomínam, ako bolo úžasné toto menu, to Applications, Places a System. Dávalo to zmysel na rozdiel od XP Start ponuky. Toto bolo pekné rozkategorizované a hoci tento paradigmat trošku ustúpil v dobe rýchleho vyhľadávania. Ale áno, tento obrázok mi vnukuje pocit, že Ubuntu bolo určené pre ľudí. K tomu samozrejme prispela aj živá a prívetivá komunita. Ešte ako mladé ucho som chodieval po obede každý deň po škole na forum.ubuntu.cz a čítal som si, ako skúsenejší členovia radili nováčikom s inštaláciou tlačiarní, Wi-Fi, ovladačov, grafických kariet, riešili problém s ALSou, neviem, či si pamätáte ALSu a možnosť používania iba jedného zvukového streamu. Častým problémom býval aj internet banking, napríklad Komerčka mala taký čudný certifikát, ktorý bolo občas problém zaviesť do Ubuntu a potom nefungoval internet banking, taktiež prehrávanie filmov, rôzne iné problémy so surfovaním napríklad po nete, kodeky a Adobe Flash bývali problematické, tomu už dnešní bežní používatelia až tak pozornosť nemusia venovať. Taktiež hry boli neexistujúce a zohnať v podstate už len taká vec, aká je dneska skoro samozrejme. Zohnať software alebo zohnať počítač s preinštalovaným Ubuntu bolo v tej dobe takmer nemožné.
Nám to však nevadilo. Myslím si, že aj kvôli tomu bola komunita v tej taká živá, lebo nás bavilo riešiť tie problémy. Cítili sme sa trošku ako takí pankáči, ktorí objavili niečo nové, niečo vzrušujúce, a hoci sme si nemohli pustiť DVDčko či zahrať nejaké najnovšie hry, tak nám to nevadilo, pretože počítač bol našou hračkou. A keď sa mi cez vám podarilo rozbehať Diablo 2, tak som sa fakt cítil ako král. Potom však stalo sa to, že Ubuntu v podstate prerazilo a stalo sa de facto Linuxom na desktope, aspoň pre bežných používateľov, a so záujmom priemyslu v podstate sa vyladili mnohé chyby. To spôsobilo aj trošku úpadok záujmu komunity. Ak si pozriete Google Trends a vyhľadáte si Ubuntu v rozmedzi od 2007 do dnes, tak si všimnete, ten trend vyhľadávania slovka Ubuntu je dosť výrazný. Toto platí aj pre vyhľadávanie na Slovensku, ale aj svetovo, nie len v Česku. A celkovo je však ten úpadok cítiť aj na fórach a v Telegram skupine. V Telegram skupine sme ešte občas nejakí nadšenci, ktorí sa bavíme aj o off-topiku, trošku živšie, ako by sa občas patrilo, ale tie fóra sú také spiace. Občas tam objaví nejaký nováčik, ktorý potrebuje s niečím pomôcť, a tomu aj väčšinou veteráni pomôžu veľmi rýchlo, ale nie je tam nejaká živá diskusia. Teda by sa mohlo zdať, že je všetko stratené, že upadáme do zabudnutia, že o nás nie je záujem a že je všetko zlé. To by však podľa mňa bola nesprávna interpretácia. Keby ste si toto nahradili, to Ubuntu, hociakým slovkom, napríklad Windows, Android alebo Linux, tak tento trend sa tam zopakuje. A myslím si, že nikoho nepresvedčíme, že Android alebo Windows smerujú do záhuby a nikto ich už nepoužíva. Ja osobne som skôr presvedčený, že tento trend súvislí s dospelosťou platformy. Bežný franta užívateľ dneska už nemá potrebu googliť si informácie o systéme, nie sú tam každú chvíľku nejaké nové zásadné novinky, a kým ten systém funguje a nemá s ním problém, tak ho proste nevyhľadáva. A toto platí aj o majoritných Linuxových distribúciách, teda iných ako napríklad Fedora, a tiež aj o Windows 10. A teraz už trošku k pozitívam, pretože áno, hovorím, že tá komunita v podstate odumiera, respektíve spí, ale pre bežného užívateľa to nemusí byť tragédia, pretože podpora hardvéru a softvéru je momentálne najlepšia, aká kedy bola. Počítače z Ubuntu už sa dajú aj kúpiť, nie je to až taký problém, keď si človek vie vybrať správneho predajcu, respektíve výrobcu počítačov. Na cloude a v IoT je Ubuntu dominantné, o tom už nemá nikto pochyb. A čo aspoň mňa osobne najviac zaujalo, je, že Canonical nedávno znovu zamestnal človeka na pozícii komunitného reprezentanta a začal investovať trochu viac času do živenia komunít. S tým bude súvisieť aj jeden ďalší bod, ktorý chcem uviesť do popredia, ale najskôr sa ešte dostaneme k týmto pozitívam. A čo týka podpory hardvéru a softvéru, tak dnes už není problém s bežnými zariadeniami, ako sú webkamery. Občas ešte býva problém so skenermi a stlačiarňami, ale aspoň z mojej osobnej skúsenosti tento problém pretrváva aj na Windowse. Okrem toho, koľko z vás sa už dneska pri inštalácii, respektíve pri kúpe laptopu nejak explicitne zastaví a premýšľa, či mu na tom laptope pôjde Wi-Fi na grafika alebo zvukovka. Pokiaľ to nie je niečo ultra obskúrne z AliExpressu, tak vás bude asi pomenej. Či už je to Nvidia, alebo Intel, alebo AMD, tak tie grafiky väčšinou fungujú, a keď niečo nefunguje, tak je to nejaká nadrámec funkcia, napríklad variabilný refresh rate a takéto veci. Väčšina takej tej bežnej funkcionality, respektíve funkcionality, ktorá zaujíma drtivú väčšinu používateľov, tak to už v Ubuntu funguje viac menej samozrejme. Anekdotálne, len v mojej domácnosti bolo posledných 10 počítačov a zariadení, respektíve prípojných zariadení,
takých, ktoré fungovali bez problémov a automaticky prípadne mali oficiálnu podporu Ubuntu priamo u výrobcu. Napríklad asi mesiac dozadu som inštaloval kolegyni grafický tablet, taký 24-palcová obrazovka s kapacitnou obrazovkou, ale aj s perom. Nie je to Wacom, ale nepamätám si už ani výrobcu. A práve to je asi na tom to, čo chcem v podstate o tom povedať, že ani si nepamätám výrobcu, nebolo to nejaké veľké meno, ale na stránke výrobcu bol driver pre Ubuntu. A v podstate aj v návode bolo spomenuté Ubuntu v podstate na tom istom mieste ako Windows a macOS. Takže myslím si, že bežný užívateľ nemá až taký veľký problém s hardverom. A navyše veľké spoločnosti začali vydávať verzie pre Ubuntu, verzie svojich softverov pre Ubuntu, či už sa jedná o Skype. Pamätám si, že so Skypom býval dosť často problém, bývali tam staré verzie, respektíve najskôr bol Skype dobrý, potom Skype kúpil Microsoft a odtedy bol so Skypom problém. Teraz už som pár rokov so Skypom problém nemal, Teams funguje, Zoom funguje, Slack funguje, Spotify vydalo Snap, máme Edge, Android Studio a podľa mňa asi pre veľkú časť populácie je veľmi dôležité, že Steam má verziu pre Linux a Ubuntu. A čo sa týka Electronu a Snapu, tak tu asi narazím u veľkej časti poslucháčov, pretože poviem, že Electron aj Snap sú dobré veci. A vysvetlím. Electron je dobrá vec preto, lebo je to v podstate trend, respektíve ukazovateľ trendu, kedy na operačnom systéme až tak nezáleží. To znamená, že áno, možno by sme chceli, aby radšej všetci výrobcovia, respektíve všetci developeri robili buildy pre Linux, čisto pre Linux a natívne a pekné a úsporné, ale to sa asi nestane. A to sa ani nestane už ani s Windowsom, pretože veľa používateľov už ani počítač de facto nemá. Väčšinou používa buď Android tablet, alebo smartphone, alebo iPhone, alebo iPad, alebo Chromebook. A väčšinou môžu byť radi akurát tak za nejakú Android aplikáciu, iOS aplikáciu, alebo webovú aplikáciu. A predsa len tie elektronné aplikácie sú použiteľné. Viem napríklad, že veľa z vás zrejme bude používať Visual Studio Code a toto je elektronná aplikácia, ktorá je dobre odladená a funguje všade veľmi dobre. Takže neviem. Za mňa ja som za elektron rád, hoci áno, tých pár gigabajtov RAM, ktoré ten systém potom viac vyžaduje, tak zabolí, ale predsa len RAMka je lacnejšia ako náš čas. Či? A čo sa týka Snapu, tak koľko z vás prevádzkuje nejaký Ubuntu 16.04 alebo 18.04 ešte stále na svojom serveri? Zrejme dosť veľa. Nie každý má ten čas a chuť aktualizovať Ubuntu pri každej verzii, respektíve vydanej verzii. A obzvlášť, ak sa staráte o viacero serverov, tak tým aktualizáciám sa dosť často, samozrejme s výnimkou bezpečnostných, myslím, upgrady systému celkové, tak sa im dosť často vyhýbame. A hlavne pre nás je ten Snap určený a hlavne pre nás má tú pridanú hodnotu. Áno, na desktope je s tým ešte trošku bordel, ešte to nie je úplne vyladené a napríklad aj Firefox vo Snape v najnovšom Ubuntu je občas problematický, ale aj tam ide skôr o krok v ústretí vývojárom. Nebolo to nejaká zlovôľa Canonicalu, ktorý si vydupal, že Firefox bude v Snape. Z mojich informácií ide o to, že Firefox, respektíve Mozilla, chcela, aby sa o ten vývoj, respektíve vydávanie Firefoxu starala ona sama a nie, aby to bolo ponechané na repozitároch, respektíve na správcu repozitárov. Pretože potom býval ten častý problém, že v Ubuntu býval Firefox niekoľko podverzií pozadu, respektíve niekoľko dní, občas týždeň za mainline verziou. No a teraz sa dostaneme zase k trošku zábavnejšej časti s tým. Opäť, neviem úplne, akú tu máme návštevnosť hráčov na OpenAlte, ale ak niekto z nás tu hráč, tak určite vie, že Steam a hlavne Proton spravili veľkú revolúciu v hrách. Ja osobne mám doma aj MacBook, aj Linux a dosť často ľudí prekvapím tým, že hovorím, že na Linuxe sa hrám a na Macu píšem, pretože čo sa týka hier, tak Linux s Protonom má podstatne lepšiu podporu ako hoc aj intelácky Mac.
A Ubuports a Ubuntu Touch. O tom až tak ja osobne hovoriť nebudem. Myslím si, že aj v komunite, respektive komunita OpenAltu sa s komunitou Ubuports dosť prelína a asi o tom dozviete sami o sebe. Ja som trošku z tohto prostredia sa vzdialil, ale síce to sledujem a tá robota, ktorú Ubuports odvádza, je fakt výnimočná. Videl som teraz nedávno, že strašne veľa zariadení sa popridávalo za posledný rok medzi podporované zariadenia a keď vám nezáleží nejak extra na úžasnej kamere alebo na podpore nejakých proprietárnych platform, ako je WhatsApp a podobne, tak myslím si, že Ubuports už teraz je v podstate použiteľná alternatíva k Androidu alebo k iOSu. A k ďalšiemu bodu, respektíve podbodu. PCS Ubuntu sú ľahko dostupné. Áno, PCS Ubuntu sú ľahko dostupné. Určite je ľahšie dostupné ako v roku 2007, kedy človek musel keď tak nájsť na Alze alebo niekde inde laptop bez operačného systému a dúfať, že mu na tomto Ubuntu, respektíve iná Linuxová distribúcia bude fungovať. Canonical sa spojil s Lenovom a s Dellom. Myslím, že aj ďalší výrobcovia sú tam, ale viem, že Lenovo a Dell sú v tomto asi najďalej. A majú aj na vlastných e-shopoch majú certifikované zariadenia už s predinštalovaným Ubuntu. U Lenova ide predovšetkým o ThinkPady T-série a P-série. Ale mňa osobne prekvapila aj podpora X1 Yoga, čo je v podstate X1 Carbon s otočnou a dotykovou obrazovkou. A u Dellov je to známe Dell XPS 13 a 15 Developer Edition, ale za posledné 2 roky začali vydávať aj sériu Precision a Latitude, aj laptopy, aj desktopy. No a mnoho z vás asi možno pozná, ale určite sa nájdú aj takí, ktorí o týchto menších výrobcoch asi nepočuli. Entrover, Slimbook a Tuxedo sú v podstate európske, respektíve myslím, Entrover je tuším britský výrobca laptopov. Častokrát sú to Clevo laptopy, ale majú výbornú podporu Linuxu a sú väčšinou predinštalované či už z Ubuntu alebo s niečím podobným, respektíve je to na vyžiadaní zákazníka. Čo sa týka System 76, tak tam je to taký celkom zaujímavý prípad, pretože System 76 začalo pretlačiť Ubuntu ešte začias Unity a dosť boli s Canonicalom spätí a dosť ho pretláčali. Potom však Canonical spravil to slávne rozhodnutie zabiť Unity a prejsť na GNOME 3, čo mnohí z komunity oslavovali, ale prekvapivo System 76 sa vtedy rozhodol v podstate o fork Ubuntu. Majú ten svoj Pop OS, ktorý je vo väčšine ohľadov totožný s Ubuntu, ale majú tam GNOME s nejakými svojimi extensionami, ktorí kolektívne nazývajú Cosmic. A teraz dokonca som zachytil nejaké správy, že plánujú spraviť úplne vlastné prostredie, tuším postavené na Raste. Tak prajem im veľa šťastia. A čo sa týka purizmu, tak to poznajú predovšetkým vážni fanúšici súkromia v IT, pretože Purism je firma, ktorá je zameraná na hardware, ktorý používateľ nešpehuje, respektíve ani nemá tú možnosť špehovať, pretože sa jedná o zariadenia, ktoré majú hardwareové kill switche na webkamery, mikrofóny a tak ďalej. Asi ich poznáte zo správičiek na rúte ako vývojárov, respektíve výrobcov Librem 5 telefónov a Librem laptopov. Asi budete prekvapení, keď som tam dal Raspberry Pi ako PC z Ubuntu. Áno, Raspberry Pi väčšinou ľudia používajú s Raspbianom, respektíve Raspberry Pi OS, ale boli by ste prekvapení, koľko ľudí poznám takých, ktorí doslova používajú Raspberry Pi z Ubuntu 2004 ako normálne hlavné zariadenie. Dá sa na tom nahrávať podcast, dá sa na tom robiť stránka, dá sa na tom robiť prakticky čokoľvek, pokiaľ vám nevadí zo pár dropnutých frameov
zo pár dropnutých frameov v prostredí pri niektorých komplikovanejších animáciách. A navyše toto je to, čo zvládne Raspberry Pi 4. Som fakt zvedavý, s čím príde Raspberry Pi na Dacia ďalej a či Raspberry Pi 5 bude mať taký veľký náraz výkonu, aká mala štvorka oproti trojke. Ďalší bod, ktorý som uviedol ako pozitívum, je, že Ubuntu dominuje v cloude a v IoT. Tam si môžete povedať, že na čo je to v podstate používateľom dobré, že Ubuntu dominuje na cloudových platformách. Ja by som povedal, že je to dobré pre tých používateľov, respektíve tých mladých členov komunity, ktorí sa plánujú tomuto koničku venovať aj profesíne. Pretože keď sú doma zžití z Ubuntu, tak je to v podstate pridaná hodnota do budúcna v rámci ich pracovného ohodnotenia, respektíve pracovného zaradenia vo firmách. Predsa len, keď si budú môcť vybrať medzi nejakým chlapíkom, čo používa Windows a Ubuntu, videli iba v tutoriále na YouTube, tak zrejme si zoberú z týchto dvoch kandidátov toho používateľa, ktorý Ubuntu žije a dýcha. Čo sa týka Amazon AWS, tak tam je už Ubuntu dominantné od roku 2015. Čo sa týka Azure, tak tam je Ubuntu dominantné od roku 2019, tuším. A v IoT je to také komplikované. Canonical tvrdí, že sú v IoT dominantní, ale osobne som hľadal nejaké market share porovnania a tam nikto nikde nehovorí o tom, kto čo používa. To je celkom prekvapivé. Ale spomenul som to, pretože existuje platforma Snappy Ubuntu Core, ktorá v podstate slúži ako také nerozbitné prostredie pre vývoj IoT a robotických zariadení. Toto je v podstate bod, ktorý možno sa zdá najmenší, ale podľa mňa je najdôležitejší. Pretože obnova zapojenia komunity bolo niečo, čo sa, respektíve zapojenie komunity bolo niečo, čo sa Canonicalu vyčítalo už dosť dlho a dosť výrazne. Ľudia mali pocit, že Canonical je nejaký monolit, ktorý si robí v podstate svoj vôľu, robí vlastné projekty ako Unity, Upstart, Mir a podobne, bez toho, aby sa pýtal, či to vôbec niekto chce a či v podstate to má zmysel pre širšiu komunitu Linuxovú. Myslím si, že toto je taký, respektíve v posledných dvoch rokoch je taký istý náznak toho, že sa to čosi mení. Pretože Canonical zamestnal Moniku Madden, ktorá v podstate teraz spravuje YouTube-ový kanál Ubuntu On Air a prakticky každý týždeň tam pridáva niekoľko videí, respektíve streamov s diskusiami, či už s developermi z Ubuntu desktopu alebo z rôznych iných open source projektov, ktoré nejako súvisia s Ubuntu. A myslím, že je dôležité ukazovať aj používateľom, že za tým softverom, ktorých občas irituje alebo štve, tak za tým softverom stoja ľudia. Že to není proste nejaká monolitická firma, nejaký stroj plný robotov, ktorí bušia do klávesnice a robia nové updaty, ktoré vás akurát tak otravujú. Jedná sa o ľudí, ktorí to robia nielen pre peniaze, ale aj zvláštne a v podstate robia to s dobrým úmyslom. Ak sa vám niečo nepáči, tak v podstate prskať do diskusných fór, respektíve nejaké uzavreté lokálne chatroomy, tak to nepomôže. Bolo by fajn takto proste vedieť tým ľuďom a dať to vedieť slušne a brať to tak, že sme proste ľudia. To sa dá spraviť či už na tom Ubuntu On Air, pretože tam sú otvorené chatroomy, respektíve otvorený chat na tom YouTube je, alebo môžete sa prihlásiť na discord.ubuntu.com, kde je relatívne živá komunita. A čo sa týka v podstate nejak zhlukovania komunít, tak tam je veľkým krokom, respektíve veľkým bodom založenie Ubuntu Europe Federation. To sa stalo pred pár rokmi, v roku 2018 tuším, na Ubukone v Španielsku, v Chichone.
A v podstate jedná sa o takú neoficiálnu, zatiaľ teda neoficiálnu, neoficiálnu organizáciu, ktorá v podstate zastrešuje všetky lokálne komunity v Ubuntu a okrem v Európe a je jej cieľom pomáhať organizovať Ubuntu udalosti, pomáhať rozširovať osvetu medzi laickú verejnosť a tak ďalej. Tu musím vypichnúť aktivity Dioga Konstantína, ktorý je reprezentantom, respektíve prezidentom tejto federácie a on je veľmi aktívnym členom portugalskej Ubuntu komunity. A teraz sa v podstate dostávame k tomu gro tohto talku. Rád by som v podstate vyzval aj sledujúcich, respektíve vašich známych a všetkých členov, respektíve ľudí, čo používajú Ubuntu, aby sa možno, ak môžu, ak majú ten čas, aby sa zapojili do obnovy československej Ubuntu komunity. V našej malej československej bubline sa možno môže zdať, že komunitný život zomrel a nemá zmysel sa ďalej stretávať alebo niečo organizovať, ale vďaka svojej účasti na európskych ubukonoch som videl, že v iných krajinách je to trošku inak. Ako som už spomínal, ako žiarivý príklad môžem uviesť komunity v Španielsku, v Portugalsku a predovšetkým vo Francúzsku. Členovia týchto komunít organizujú stretnutia, kde pomáhajú s prekladom, testovaním softvéru, robia osvetu medzi laickou verejnosťou, robia party pravidelne, vždy pri vydaní Ubuntu robí, napríklad francúzska komunita robí party v múzeu Cité de Science et de l'Industrie v Paríži. Bol som na jednej takejto party ako spoluorganizátor a bol to veľmi veľký zážitok. A práve to, nie je to iba stretnutie medzi nami, medzi používateľmi a power userami Ubuntu, ale práve v tom Cité de Science et de l'Industrie chodili ľudia, ktorí o Ubuntu nič nevedeli. Proste išli okolo a videli niečo, čo vyzeralo ako veľká expozícia s oranžovým obrovským logom, tak sa zastavili a boli zaujatí. A keď tak zobrali na druhý deň laptop a nechali si nainštalovať to Ubuntu. Čo sa týka iných komunít, tak portugalská Ubuntu komunita má vlastný týždenný podcast, ktorý prináša poslucháčom novinky zo sveta Ubuntu a zo sveta otvoreného softvéru. Takže ja by som sa rád týmito dvoma, troma komunitami inšpiroval a bol by som rád, keby sme ho použili ako šablónu pre oživanie československej komunity. Viem, teraz je to náročné a aj tie ostatné komunity, ktoré som spomínal, teraz prežívajú v podstate také obdobie izolácie, ale už teraz sa plánujú ďalšie stretnutia, keď bude situácia iná, keď sa to bude dať, tak hľadám preto ľudí, ktorí by venovali kúsok svojho úsilia a svojho času, či už s pomocou takouto, pomocou s lokalizáciou, s bug reportami, aj keď tu budem trošku kacír, ale poviem, že tie bug reporty nás až tak nemusia trápiť, pretože o to sa postarajú ostatné komunity. Tie bugy sú viac menej spoločné s ostatnými komunitami, ale lokalizácia by nás mala trápiť, pretože česká aj slovenská lokalizácia dosť upadá. Rád by som našiel nejakých ľudí, ktorí by boli ochotní spolu organizovať udalosti a stretnutia sa, kde by sme teda sa aj sami stretli a nadväzovali kontakty, ale aj robili osvetu medzi laickou verejnosťou. A tiež by som bol rád, keby sa našiel nejaký co-host na podcast. Ja by som bol aj celkom ochotný to strihať a uverejňovať, pretože mám pár známych, ktorí mi vedia v tomto pomôcť, ale teda tú Ubuntu, portugalskú komunitu, ale nedá sa to samému odprezentovať. Takže by som bol rád, keby sa našiel nejaký trošku extrovert, ktorý by bol ochotný prepočítať svoj hlas a čas tomuto úsiliu. A tiež by som bol rád, keby sa našiel niekto, kto by vedel prispievať na blogy, kto by vedel písať zaujímavé tipy, triky, spisovať novinky a tak ďalej na stránku Ubuntu.cz. A prečo vlastne toto všetko chcem? Prečo som do toho taký zažratý? Je to preto to. Je to preto, lebo na tých ubukonoch je zábava. Na tých ubukonoch sa stretávajú ľudia z rôznych krajín, z rôznych zázemí, s rôznym povolaním. V podstate ich spája to, že používajú Ubuntu a že majú radi Ubuntu a open source a vedia sa stretnúť raz za rok, párkrát za rok a
užiť si to, rozdeliť si trošku skúsenosti, pozdieľať si teda skúsenosti a tak ďalej. A teda motiváciou, možno respektíve takým vzletným cieľom pre to oživenie československej Ubuntu komunity by mohlo byť v podstate organizácia Ubukon 2024. Ono, Ubukony v Európe sa väčšinou organizujú v troch krajinách. Vo Francúzsku, v Nemecku a v Španielsku. Tesne pred koronou sa uvažovalo o Taliansku s tým, že už niekoľko členov federácie sa pýtalo, že či bude nejaký Ubukon v Česku alebo na Slovensku. Takže pokiaľ by sa dalo nájsť nejakých dobrovoľníkov, respektíve pokiaľ by sa podarilo za tie 2-3 roky oživiť československú Ubuntu komunitu, tak myslím si, že by sme vedeli za ten zvyšný rok zorganizovať Ubukon 2024. A v podstate nutné by bolo teda výber lokácie. Ja osobne by som asi vybral buď Brno alebo Prahu. Nábor dobrovoľníkov, hľadanie sponzorov, tam vie pomôcť Canonical. Viem, že Canonical vie aj pomôcť s hľadaním sponzorov, aj samotne prispieť na organizáciu Ubukonu. Pomoc organizáciou. Tam už mám v podstate dohodnutých ľudí z portugalskej a z francúzskej komunity. Sú ochotní nám pomôcť či už s grafikou, alebo priamo s organizáciou potom už na mieste. A tiež teda zapojenie tých skúsenejších komunít. No a ešte taký malý sneak peek, aby ste videli, že o čom tie Ubukony v podstate sú. Je to ako tento Open Alt, len teda v prezenčne. V podstate stretávajú sa tam nielen fanúšikovia Ubuntu, respektíve aj partneri Ubuntu, predstavujú nové zariadenia, predstavujú nové projekty, predstavujú svoj progres, ukazujú, čo je v podstate nové vo svete, ale aj nahrávajú rozhovory, nahrávajú podcasty, zoznamujú sa medzi sebou. Po večeroch chodíme na večery a na iné spoločenské udalosti, či už k nejakému drinku alebo k teplému nápoju. A snažíme sa teda trošku rozviesť tú komunitu tak, aby trošku viac žila, aby bola trošku viac ľudskejšia a trošku viac privetivá aj pre ostatných ľudí, nie teda Linuxákov. Toto je fotka z posledného Ubukonu, ktorý bol ešte prezenčne organizovaný v Portugalsku v nedaleko Lisabonu. Ďakujem teda za pozornosť. Ešte teda, keďže nám vyšiel čas, tak ja som si prichystal pár videí z francúzskych udalostí. Môžem to sem teda nazdieľať, lebo bolo to v tom popise. Aha, dobre.